Dobrý deň, ľudia. Víte vás chôdzen u Call of Duty 4 s botmi. To je druhé video, to je tretie video, čo dám na YouTube. A ešte dám... Počkaj, to je štvrté, alebo aké video to je? Počkaj, 2, 3... Štvrté video, a ešte potom dám ešte jedno video z tohto. A hrajem Call of Duty celkom dosť, dáme si mapu Creek. A hrajem Call of Duty dosť, lebo ma to celkom baví, no. A vy si môžete aj stiahovať mapy do tohto, som nevedel inač. Môžete to stávať mapy, aj mody, všetko takého, čo je super. Dám si Spetsnaz, dáme Akačko si. 4, Axis 4, P4, Allies 4. Toto je mapa Creek, táto mapa mi príde aká povedomá, neviem čím to je. To je nostalgické, by som povedal. A vyzerá celkom cool. A vyzerá to tak nejaká ona, nejaká... Neviem. Nejaká ruská... Jedinka malá. Čo takého to má byť asi. Máme lead, že vrajku? Máme lead. Táto mapa je nejaká povedomá, táto mapa. Nebola táto mapa v dvojke? Modern Warfare 2 je. Už som takto mapu hrával voľa kedy. Nebol, hej. Táto mapa mi moc nepôjde, bohužiaľ, lebo neviem. Neviem, kde sú. A dal som jedného tu. Jau. Jau. Okej, dobre. Keď nevidím, tak ako to mám spraviť? Nevidím, tak ich mám dať. Nevidím. Jau, ty pedofil. Nevadí, čo už. To vyzerá krásne tá mapa. Nevyzerá nejako Call of Duty mapa, to vyzerá nejaká mapa v nejakej úplne inej hre. Kam, to vyzerá mapa, oné. To vyzerá ako Left 4 Dead, oný Coldstream trošku. Ten páči, ako to vyzerá. Ne, mieriť, nevadí. V pohode. Hashtag aiming not found. 4404 error. Hashtag gaming not found. Ani, neviem hrať tú hru. Moc veľká mapa na mňa toto. Na hovno mapa. Nejde proste na to mape. Moc veľká, sú moc ďaleko tie nemáci, neviem mieriť, dobre. Takéto mapy moc nemá rád, takéto mapy. Takéto veľké. To veľké mapy neznášam, práve že. Ale nie dáš taká veľká mapa, na hovno level design tejto mapy. Backload, najlepšia mapa Backload pre mňa. Backsla. Máte radi sluc. Milujem sexovať zo sluc. Učasneš túto býval v týchto oných. Jaskyňa. Jaskyňa Driny toto je, papci. Dal som oku. Dobrý kill, jau. Kde sú? A tu je, ahoj. OK. Dobre. Mám A-cop. UAV Recon standing by, mám radar. Mám Raider. 3 kg 5 smrti, to je... Na pičku. No a čo už. Ja to nemôžem. Hraň to mapu prvýkrát v živote, tak štáv, no. A tu je bot NMAKI aj. Veď ďalšie tam. Dal som Včko, ne? Ktoré, ja sa račne viem kúkať aj na môj oný tab. Ale my som sa kúkať na môj tab, lebo... Te musím preto. To mapu ide najhoršie, lebo je taká veľká dosť. Kurva. Jebať mačer svoju. To botov, ježišmarie. Čau! OK, som na tých spawn pointe, takže dámy. Na spawn point, hej. Ja sa menia tie spawn pointy, aha. Jau, to odkiaľ! Preto to nehrajem s hráčmi, lebo to asi bolo celá hra pre mňa, s hráčmi. Preto nemám rád Call of Duty, multiplayer, s hráčmi. Spot ma to baví spot mi, keď mi to ide, ale keď mi to nejde, tak toto vyzerá, no. Tak to nejako vyzerám ja.
Máte radi sex? Ja ho milujem. Milujem sa. Dobre, nehovorí po vôsť. Tam sú inak. Mech spawn point už tým. Nie, nevidím, ale... A tu je jeden, kau. Neviem mieriť. Nemám náboj, nemám nič. Ale život mám. Kámo, console aiming, vole. Konzolista bez auto-aimu, ty kokos. Tak mierim zle. Ale najvyšší multiplayer má auto-aim. Už je má tam. Už je v tomto, no v Call of Duty, ale ja nehrajem multiplayer na žiadnych konzolách. Ako... Hral som Black Ops 2, no, s bratom. Na PlayStation 3, bola kedy. Bolo dávno. Dávnejšie. Nevidím ich ani. Ten stackom tento bot, cool. Good job. Good job, you're fucking stuck. On tí boči sú občas inteligentní a občas sú... úplný retardy. To double kill, tak šo fuck. OK, dobre. Máme si helikoptéru. 17 kill, to nie je zrovna zle, 17 kill. Nie je zrovna zle, ale... Není to dobré, no. To dobro, double kill, holy shit, nigga. Hey, that was pretty good. Hey, that's pretty good. Pretty fucking good, aj. Lesíček. Pekný lesíček, ne? A vyhrali sme tu. Vlastne na kill, to je najhorší, vlastne na kill. OK, dáme si ešte druhé kolo. Ešte druhé kolo si dám. Kolo, kolo, mlínske. Druhé kolo. Možno si dám aj tretie, možno. Ako mi to, moc mi to nejde už. Že už, ale nejde mi to až tak moc dobre, ale dáme si... SIS, dáme si... Colta. Allies. 4, 3. Axis. Hell yes. A z tých botov tam mali by už ísť, no. Mám aj Colt M1911. A to je cool, to je cool. Kde sú? Nevidím ich. Niekde budú, niekde budú. Táto mapa je ináč taká trošku divná. Táto mapa sa môže páči, táto mapa, lebo... Ne, tí boti sú nejak takí dosť divní, no. Takto môžem dať páry, hej. Takto, ale to nie je moc sféra. Krásne mierenie ináč, ja. Najlepšie mierenie na Slovensku, kámo. To bol sarkazmus, by the way. To bol veľký sarkazmus, autisticky. A že to vidieš, som autista, ty kokos z mojich videách, ináč fakt. Hrajem staršie hry a neviem ich hrať, to je autistický trait. Kámo, autista. Autista Kulzen. Autista Kulzen hraje Call of Duty, kámo. Tak by sa to ešte mohlo volať ináč. Autista Kulzen, kámo. Autistické porno. No preto som debilinu povedal, autistické porno. To je... Krásne, lost the lead, mne to je jedno. Jau, som ako prežil. Som jako prežil. Je veľa, veľa ich tu je, ale... Pár ich tu je. Mám si akačko s Ejkovom. Idem na nich. Tu mi strieľa. Je tam je jeden, aha. Tam sú retardi, ja nevidím, ale... Nemôžem dať, keď nevidím. Mal prestrelku, hej. Dal som ho, wow. Aspoň trošku lepšie mierenie, ak tí boti, keď už nič. 6 kilo, jedna smrť, not bad, not bad, ale... Not bad, ale je to bad. Celkom na mňa. Bot mi. Traktor. Bolo nikto? No nikto, ale tak nehrajem s ľuďmi, ale tak... Žiadny bot to nebol asi, ne? Som ho jako videl! Ja občas tiež to dokážem vidieť, dobre, tých botov. Občas mi to ide, to vidím. Wow. OK, dobre.
Jsem naše. Já jsem se pojíval, se musím ke střelám. Ještě raz doplujme. Ještě raz doplujme. Dajú. Já nedávám? Když nám měril jsem na něho. Jebe. Víte, zjistil, jak se to má hrať. Vy keď strieľate, musí sa pohybovať ešte k tomu. Vidíte? Mozolajte tam. Poď sem. To je retardovaný bot, ty kokos. Wow. Vidíte, mi to ide. Tak ho dôsť tak prežil. Grá tam ho nejaký retard. OK, wow. Ja náboj dám pistol kill. Nedám? OK, asi si dám. Ja umrem. Nevedel sa nejako pohybovať tam. Tak ja sa musím ešte tom aj pohybovať, keď zabijam ich. OK. Zistil, že ako to mám robiť. Čiže mi teraz pojde trošku lepšie. Lebo ja som tak nehral, že pohybovať a strieľať, vieš. To robím tak, že ja stojím, keď strieľam väčšinou. Takto som ja hral Call of Duty. Gunfight. To je druhé kolo, že? Druhé kolo už je. Bole tam bol, ne? Umrel, ne? Nep, umrel? Jau. Odkiaľ malého. Táto mapa je, že mi príde, že je dobrá na sniperov. To mi ako dobre dal. Taký slav tam je. Hashtag Give me the slats. Kde sú? Kde sú? Kau. Nevidím ich. Jak som to prežil? To by som nemal prežívať, ale nejako to prežívam. Som nejako prežil. Toto by som nemal prežiť. A nevidel ten bod ani? Nevidel ani. Teraz mi to akým spôsobom ide teraz. Vám nechápem ani. Nevidím ho, nevadí. Tam bol, ne? Retard. Ale nemám kempovať. Nemá kempovať tieto hore. Odkiaľ strieľal ty boti? Tam je jeden, ahoj. 10 kill streak, hell yes. 10 kill streak je super, 10 kill streak máš. Odkiaľ strieľajú, tu je. No nevidel, dal som aj tak. Už videl som, že tam je, hej. Tu mal byť bot jeden. Jen tam mal byť, ne? Asi umrhaj na spawne. Musel, že spawn killing, ne? Spawn killing, to... Není pekné robiť, než hráčom. Mne to stále robili. Spawn killing. Kaloby sa... Mne to vždy stávalo, kaloby, že spawn killing. Bolo u mňa vždy normálka, že na nikto na spawne týko zabud RPGčko. To bolo normálka u mňa. S botmi tak nefunguje s botmi, s botmi je to ľahšie len. Nespawn kill, ja snažím nespawnať kill. No je to také. Spawn killing. Kámo, to je najhoršie zlo v hrách. Kámo, spawn killing, najhoršie zlo, čo môžem to spraviť. V videu hre, fakt. Ja nemierim ani. 15 kill streak. Tam si ešte jedno kolo, ale to som teraz. Tam ma to začal baviť. Ešte jedno kolo. Krík. Cripple Krík. Ináč 8 hodín večer. Mám si späť s nás. A teraz si vyskúšam snajpera. Čiže ako mi to pôjde so snajperom? Lebo ja... Hrajem sa späť s nás hrajem, ne? Hrajem sa späť s nás hrajem. Späť s nás by nemáme americkú zbraň.
Ale vyskúšam si snajpenie. Ako mi to ide, keď mi to nepôjde, ale skúsim aspoň nejaké killy. A žiadny rage, proste nič takého, budem proste snažiť to hrať. Nesnažím sa snažiť proste snajpovať. Ale na tom, že by aj nevidieť, kam môžu ísť. Tam sú, OK. Tam sú nejaké. Som rád videl to, ale nemáš. A UAV is online. Our UAV is on fucking line, boy. Oh yeah, boy. Oh yeah, boy. Hashtag no aiming. Hashtag sniper noob. A moja sladka, ja som sa on aj kvistol. Dobre mierim, určite, Snajpovanie, lol. S botmi, ja som taký noob. Na nej vtipné, ty kokos. Kde som ja človek? Počujem ich, ale nevidím ich. A vidím jedného, vie. On umeral. On skepal. Skepa. Nej bot. Ten náš, jaj. Tam je jeden NMAK, aha. Dvaja týchto. Dal som jedného. Dva jeden hit musíte dať, ja. Dal som ho, hej, nemám už náboja, ale. Nemám už náboja na mojom sniperku, čiže budem musieť oné inými zbraňami hrať. Pištol napríklad. Pištolko, alebo s touto vecou. Týmto umrem. To nebudem s týmto hrať. Týmto umrem, ja radšej mám SMGčka. SMGčka, snajperky bez zbrane, to znamená. Shotguny nie sú zlé shotguny, ja musím byť blízko nich, no. Keď vešiel tak ďaleko, ako úplný oni. Retardy, takže. Veľa ich tam, jo, to bude sranda. To bude sranda. On umrel, ne? Kamarát umrel môj, ne? Len je dobré. Pohybujú moc na mňa. Neviem mi ako dávať, čo pohybujú. No čo mám teraz robiť? Nič. Neperámo nič, nemám nič. Tam je niekde, tam niekde bol. Tam bol. Bol v dome, ja neviem, kde on, kde si bol, či ja neviem. Buď vôbec nevidím, alebo... Prvý kill za dlhú dobu. 8 killov. 9 killov, okej. 7 killstreak, pres 6 for helikopter. Ne. Čest po helikopter. Pres 69 po helikopter. To mierenie není moja suma stránka, očividne. Ježiš, killstreak mám, cool. A je mi online. Nic som nehovoru, prepáčte, ale mi to nejde. A na YouTube to aj tak, na YouTube, ale nejde mi to. Mali byť, ne? Mali som dva, aby tam mali byť. Ej, sú tam. Strieľanie sa tam deje. Dal som oku. Takto niečo môže snajpovať takto. Takto by to išlo snajpovať ich.
Dám si túto vec. Je tu sa spálne občas, či ne? Neviem. Dám si vozinu. So sniperkou mi to nejde, takže sniperkou mi naše použijem. Mi buď sú moc blízko, alebo sú moc ďaleko, tí boti. Run in, run out. Jau. Killed by bot 95. Killed by bot 95. Killed by bot 68. No tak, samozrejme, že umrem. Samozrejme, že umrem, však to bolo otrasné. Wow. Wow. OK, to sniperka nič taká zlá, keď si to viete mieriť. No scope, chlapci. Nope, mega scope. To sa bolo to nezal. Yeah. OK, sniperka nie je úplne najhoršia zbraná v svete. Tam bol. No, ammo. Jau. Nebaví, vole. Druhé kolo, hej. Kolo Mlínske. Také blbosti, ja zrobím. To je staknutý, kde to bude staknutý? Rip. Mierenie. Chlapci, mierenie. Mierenie, áno. Tam sú, aha. Mieru pre konzolist. Ja som mieril ako konzolist. Wow. Headshot, wow. OK. Ten umrel. To si skepal! Skepal! Chápu si to. 29 kilov. Ale 30 oni. Hej, to bol taký môj gól, je 30 teraz. Som 30 kilo chleba. Dáte, ale to si nedám 30 kilo chleba, lebo tí boti to... Rýchlejšie dávajú tí oni. How the fuck did he see me so quickly? Po anglicky ma hodnil, po anglicky to nie je dobré. Žuku stačil, teraz tam prestávku od tejto hry, ktorá hodinu teda. A musím dať prestávku. Ja. Teda, toto tam prestávku po tomto. Leave game, yes. OK, takže rank, level 23 som, fúha. 3 hodiny mám nahrané, cca, hej. A create a class. Custom slot 5. Kačko má nové veci. Silencer, hej. Shotgun, new, tady nová shotgun. Sniper. Mám dragonová novú zbraň, mám. Effective at long range, uvo, to je dobrá zbraň. To si potom vyskúšam to snaj, to by malo ísť lepšie. To by to malo ísť lepšie s týmto. Než s tým, než s tou inou zbraňou. Uvidí sa, no. Create a quest. Nejakú zbraň som si ešte nevyskúšal, len nejakú takú spravím. Create som quest 2, hej. Dám si, dám inú zbraň. Mám novú zbraň, ja mám novú zbraň, aha. Dám si M60. A bude to oný. Rename. Rambo. Hej, OK, Rambo, to by proste. No a ty bol všetko z tohto videa. Asi a čus!